Základnou filozofiou odvodového bonusu je zjednodušenie odvodového systému, je zníženie odvodového zaťaženia, pretože na Slovensku máme mimoriadne vysoké odvodové zaťaženie a vnáša do odvodového systému ďaleko viacej spravodlivosti. Navyše, čo je mimoriadne dôležité, tak zvyšuje spravodlivosť v odvodovom systéme, pretože ruší mnohé výnimky. Dnes to funguje tak, že nezamestnaný človek dostáva sociálne dávky v závislosti od toho, či žije sám v domácnosti alebo s partnerom, či majú deti a podobne, ale povedzme, že je to 200 eur. A takýto človek, keď sa chce zamestnať, tak s najväčšou pravdepodobnosťou sa zamestná za veľmi nízku mzdu, možno minimálnu mzdu alebo veľmi nízku mzdu. A takýto človek, keď sa zamestná, tak o tú sociálnu dávku príde. A tým pádom takýto človek, ktorý príde o sociálnu dávku, zarába veľmi málo peňazí, ktoré už od určitej sumy musí aj odvodovať a zdaňovať, tak vlastne pracuje za rozdiel, ktorý je medzi tou sociálnou dávkou a tou mzdou. Podľa odvodového bonusu by každý jeden človek mal nárok na tzv. Štátnu dávku, na ten bonus, a ten by bol vo výške približne 200 eur a ak by sa takýto človek zamestnal, tak by o ten bonus neprišiel. To znamená, mal by naďalej bonus a plus by zarobil, povedzme, napríklad 400 eur a takémuto človeku by sa tá dávka, dnešná dávka, teda ten bonus len znížil o 10% toho, čo zarobil. To znamená, že tá dávka by sa postupne znižovala o tých 10% a úplne by zanikla, úplne by sa vynulovala až pri zárobku 2000 eur. To znamená, že naozaj by sa odbúrala tá bariéra, že mám sociálnu dávku a keď idem pracovať, tak zrazu nemám sociálnu dávku, tá by sa len veľmi postupne znižovala. Je dnes sociálna dávka približne 200 eur a ak človek zarobí minimálnu mzdu plus minus 400 eur alebo 405 eur, tak toto jednoducho dnes stráca a tuto ešte idú mínus odvody a mínus daň. A zostáva tomu človeku v podstate ešte menej ako tých 400 eur a pracuje za rozdiel medzi 400 a 200 eur, samozrejme ešte zodvodované, zdanené. Čiže štátna dávka, alebo teda bonus, by bol plus minus tých 200 eur. Ak by bola mzda, povedzme 400 eur, tak ten človek by dostal 200 minus 10% zo 400, čiže to je 160 a plus tých 400, samozrejme mínus odvody a mínus daň. A to je samozrejme iné ako v tom prvom prípade, to znamená minimálne o tých 160 eur je to teda viac. Určite by to bolo motivačné pre ľudí, ktorí by sa aj chceli zamestnať, ale práve kvôli tejto bariére sa nezamestnajú, to znamená, bola by zvýšená motivácia týchto ľudí dostať do práce a bola by to aj zvýšená motivácia aj pre zamestnávateľov, pretože tak ako je nastavený odvodový bonus, stráca zmysel minimálnej mzdy, to znamená, že aj nejaký drobný podnikateľ, ktorý si vie predstaviť zamestnať nejakú veľmi nízko kvalifikovanú pracovnú silu, povedzme za menej peňazí, tak môže, čo dnes nemôže, pretože dnes mu musí dať minimálnu mzdu a veľmi dobre vieme, že takto nízko kvalifikovaný človek nevygeneruje takú pridanú hodnotu pre toho zamestnávateľa, že sa mu to častokrát neoplatí a jednoducho ho nezamestná. Pri odvodovom bonuse stráca zmysel minimálna mzda, pretože by tam existovala tá štátna dávka, ktorá by sa teda len znižovala a tým pádom aj drobní podnikatelia by si vedeli zamestnať za nižšiu mzdu nejakých pomocníkov alebo proste niekoho, kto im naozaj len pomôže s nejakými drobnými pomocnými prácami. Dostať človeka už dlhodobo nepracujúceho bez pracovných návykov dostať do pracovného procesu je mimoriadne dôležité. Získa pracovné návyky, získa návyky každý deň ráno vstať, ísť do práce, mať povinnosti, byť v kolektíve, byť v práci. Tak ako je odvodový bonus navrhnutý, je rozpočtovo neutrálny, čiže nejde o žiadne zaťaženie štátneho rozpočtu.